Mário, Matko naša, skryj nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skryj nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skryj nás picvý plášť. Totižto vlastne tie posolstvá nás majú len priviesť k evanjeliu. Pretože Panna Mária vlastne nehovorí nič iné. Hovorí to, čo je v evanjeliu. Ona nám chce len poukázať, aby sme mali znovu záujem o Krista. Bogorodice, divo, raduj si a obradovaná ja Márie, Hospod s tobою. Blahoslovená ty v ženách, blahoslovený plod života tvojeho. Jako rodila jesi Krista, spása i zbaviteľa dušom našim. Sláva Isusu Kristu. Sláva Kristu. Panna Mária dnes povedala, moje drahé deti, ďakujem vám, že ste tu prišli. Moji milovaní, chcela by som, aby sme v tento čas boli zvlášť spojení v modlitbách. Vpuste do vašich modlitieb Ducha Svätého. Ani len neviete, koľko zvláštnych milostí pre vašu dušu prináša Rodimani nad tajomstvami svätého Ruženca. Modlite sa spolu so mnou túto modlitbu za obrátenie hriešnikov. Niektorí by sa pýtali, že ako môžeme byť apoštoli. Každý z nás môže byť apoštolom kdekoľvek je. Či v práci, alebo na ulici, alebo v autobuse. Kdekoľvek. Tam všade je to veľmi potrebné. Podľa rozhodnutia biskupskej komisie nášho otca biskupa dnešný deň, ak ste si všimli, dievčatá medzi nami nie sú ani nebudú. Kvôli tomu, že sa preveruje hodnovernosť a pravovernosť týchto zjavení. Sú patronáte otca biskupa sídelného nášho Vírku, sú na určitom mieste. Teraz v tomto čase presne o pol jednej by mali nastúpiť a okolo 3/4 na jednu by sa mali začať modliť svätý Ruženec na tomto mieste, na ktorom sú. Sú tam pozvaní odborníci, špecialisti vo všetkých vedných odboroch, teológie a tak ďalej, psychológie, lekárstva. Takže tieto veci sa tam skúmajú. Tieto dievčatá neboli nám násilne zobraté, ale pre dobro Litvanovej, pre väčšiu hodnovernosť, pre väčšiu pravdu týchto vecí cirkev urobila takýto krok, a keď zaletíme do Lúž a do Fatimy, tak tam bolo ešte to horšie ako tu na, a verím, že to bude dobre. Spojíme sa s nimi a chceme obetovať tento ružanec Panne Márii za vyriešenie všetkých týchto tu problémov, ťažkosti, aby toto miesto zaznalo pravdivosť, potvrdila sa hodnovernosť, aby Mária rozširovala tú slavu Božiu i svoju česť, aby každý tu našiel to, čo hľadá pre dobro svojej duše, aby sme všetci z tohoto miesta odchádzali obnovení a smerovali k večnému spaseniu. Je potrebné, aby v každom momente sme sa modlili, v každom momente nášho života. Lebo sa tam veľmi čaká na každé naše zaváhanie. Lebo vie, že má málo času. Šíria sa všelijaké veci, posmeky, potupy o Litvanovej, z týchto posolstiev. A my sa tu teraz opýtajme. Komisia biskupská dovoluje tieto posolstva promulgovať, to znamená hovoriť ich verejne tu z tohto miesta, dáva im platnosť, schvaľuje ich a ona to dovolila. Bídnym dušam zgorілим, do šťastia mír prines.
Ja som vedela, že Panna Mária ma veľmi miluje, že nás veľmi miluje. Takže akože ten moment som mala, stále som sa veľmi tešila. Ale to ma skôr tak trápilo, to, že tam prídem a poviem vec, poviem posolstvo, odkaz, ktorým sa ja sama nestotožním vo svojom živote. Momentálne. To ma trápilo. Veľmi. Moje drahé deti, dneska Panna Mária povedala, moje drahé deti, moje detičky, som šťastná, ďakujem vám, že ste tu prišli. Chcela by som vám dať veľa mimoriadnych milostí tento čas, ale nechajte sa Ježišom oslobodiť. Nechajte, aby vás urobil Ježiš slobodnými. Nedopuste, aby nepriateľ uberal z vašej slobody, za ktorú bolo vyliate toľko presvetej krvi Kristovej. Slobodná duša je duša dieťaťa. Bolo by mi milé, aby ste sa tento mesiac váš snažili sa stať deťmi. Som pri vás, aby som vám pomáhala prijímať chlieb večného života. Ja ešte by som chcel zvýrazniť, že medzi nami Katka a nehovorí, ako bola oblečená. Zariadilo sa to takto, ako si či nepriatelia alebo neprajníci týchto tu udalosti veľmi robili si posmech z toho, že tu robíme modnú prehliadku. My sme im to ale síce nechceli vrácať v úrokoch alebo v tom, že budeme nenávidieť, odplácať sa hnevom, ale na druhej strane sme nemohli dovoliť, aby Mária takto bola urážaná. A preto nie je to až také podstatné, to oblečenie, podstatné je posolstvo. Z hľadiska urážania Márie som sa rozhodol, že takto bude lepšie. A verím, že vy to príjmete a pochopíte. Mnohí z nás sa boja katastrof. Mnohí z nás je hrôza, keď rozprávajú o vojnách, o hladu. Niečo hrozné to je. Ale oveľa väčšia katastrofa je, ak duše idú do zatratenia. Pozrime sa od prvého okamihu, ako pristupuje k tomu veľkému poslaniu, ktoré Boh jej odovzdáva v plnej dôvere. Ona hovorí, nerozumiem tomu, ako sa to stane. A keď aspoň šťastí príjma vysvetlenie od Božieho posla, hovorí, hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Som teda služobnicou Pánovou, nech sa mi stane podľa jeho slova. Drahí bratia a sestry, a v našom živote toto chýba, toto pokorné uznanie, že sme závislí od nášho Boha a že on od nás očakáva a žiada, aby sme svojim životom slúžili jemu, nie hriechu, nie svetu, ale živému, pravému Bohu.